Pozdravujeme z auditu nehnuteľnosti. Tak dneska sa nachádzame v akvaparku Senec, kde nás hotoviteľ fotovoltickej elektrárne zavolal, aby sme skontrolovali vyhotovenie elektrárne a zároveň aj kvalitu komponentov. Pozvala si nás firma Energy Solar na základe toho, že na Slovensku sa rozmáhajú požiare fotovoltiky. A my máme práve pozrieť, či ich realizácia je na 100% dobrá, pretože naše prísne oko je už legendárne. A viete čo? Dneska ešte prídu aj hasiči. Bez profesionálnej a kvalitnej techniky nevieme vykonať odbornú kontrolu. Takže teraz všetko toto musíme dostať na strechu. Vyšli sme na strechu a BOZPO je na prvom mieste, aby sa nikomu nič nestalo. Druhý zásadný krok je naštudovanie projektovej dokumentácie, lebo bez projektu my nevieme dať do meracej techniky, aké sú tu panely, koľko je ich za sebou, aký majú výkon. A to všetko potrebujeme na to, aby sme vedeli vyhodnotiť a potom správne interpretovať merací výsledok. Viete, tá projektová dokumentácia je mimoriadne dôležitá. Proste potrebujeme niekoho, ako je projektant, ktorý sa zamyslí nad tým, ako to celé bude urobené. Ktorý navrhne, kade pôjde kabeláž, aká bude jej dimenzia, či tu má byť nejaká požiarna ulička, alebo nemá. A firma Energy Solar si dala vypracovať reálne realizačnú dokumentáciu, kde je tento každý detail proste zohľadnený a toto je veľmi kľúčový faktor. Súčasťou dnešnej kontroly je aj termodiagnostika, kde pomocou termokamery môžeme odhaliť mnohé skryté defekty. Málo kto však ale vie, že takáto chyba, čiže mŕtvý vtáčik, nám môže urobiť nejaký problém na tom paneli. Tu vám strihneme fotku, jak to vyzerá. A práve preto sme si sem pozvali realizátora, že čo nám k tomu povie. Pozdravujem, pán Škorec. Dobrý, pán Čambal. Tak čo nám k tomu poviete? Ako vidíte, vidíme tu poškodenie alebo znečistenie v panelu, ktorý je tuto momentálne spôsobený takým nie častým, ale predsa len opakujúcim sa javom, mŕtvým vtáčikom, prípadne hniezdom, čímkoľvek. A tým pádom nám spôsobuje určitú degradáciu, tzv. Hotspot, ktorý nám môže presiahnuť až do totálneho zničenia celého článku panelu, prípadne prehriatia až v tom extréme do požiaru. Takže toto je určite zlý stav alebo neželaný, či už na takýchto inštaláciách typu, kde sa nachádzame, alebo aj na menších inštaláciách, rodinných domoch a na tieto veci sa zabúda. A ako to riešite? Riešime to ako aj tu s klientom. Máme podpísanú zmluvu o tzv. Profilaktickom servise, čiže pravidelná kontrola, vizuálna kontrola, či už je to aj mechanická kontrola dotiahnutia spojov, či už uchytenia panelov, konštrukcie, pospojovania kabeláže, či už AC alebo DC, vyčistenie rozvádzačov a následne, keď zistíme aj termokamerou nejaké zašpinenie, ktoré voľným okom nevidíme, ako je prach, PL na paneli, ktorý znižuje výkonnosť a môže tiež vytvárať tie hotspoty, následne certifikovanou chémiou a prístrojmi umieme, aby panely mali znova svoj lesk a výkonnosť. A my ideme kontrolovať ďalej. Žiadna garážová firma, to sa mi páči. Dron s termokamerou a so softvérom s umelou inteligenciou, ktorý vyhodnotí zábery. Veľmi dôležitou časťou pri tej odbornej kontrole je vyžiadať si statický posudok. Veľa názorov odborných hovorí, že revízny technik toto nemá vyžadovať a že to nie je predmetom kontroly. Ja mám však na to iný názor. Myslím si, že správna odborná kontrola by mala zahŕňať minimálne to, že revízny technik by mal vedieť, že toto musí byť správne ukotvené. To znamená, že musí si vedieť vyžiadať nejaký statický posudok, kde si prečíta, že toto má byť ako správne navrhnuté a taktiež aj skontroluje, či upevnenie je utiahnuté na správny moment. Takto má vyzerať správna odborná kontrola. Čo by som chcel pochváliť, je Novotegra konštrukcia, kde je veľmi pekne vyriešený detail tohto doplnkového ochranného pospájania. Táto lišta vlastne slúži na to, aby sa tu mohli uložiť vedenia kabeláže a táto krytka je veľmi pekne myslená ako krásny konštrukčný bezpečnostný prvok. Vonkajšia ochrana pred bleskom
práve tu v Aquaparku Senci je ešte z minulých dôb vyriešená aktívnym zachytávačom. Tým pádom celá tá naša fotovoltická elektráreň je v ochrannom priestore. Žiaľ, veľakrát vonkajšia aj vnútorná ochrana pred bleskom a prepetím je zabúdané v projektovom svete, tak aj v mnohých dokumentáciách, čo je ťažký nedostatok, ale tu sa na to myslelo a je to správne. Pozvali sme si aj pána inžiniera Jaroslava Blinu z Požiarno-technického ústavu. Ďakujeme pekne, že ste prišiel. Ďakujem za pozvanie. A prosím, povedzte nám, že v akej miere vlastne vznikajú požiary týchto fotovoltických elektrární? Takže požiare týchto fotovoltických elektrární v súčasnej dobe, keď si pozrieme nejaké 5-ročné teda spätné obdobie, tak za tých 5 rokov majú teda stúpajúci charakter. Je to spôsobené tým, že sa tieto elektrárne vo väčšej miere teda inštalujú, či už na rodinné domy alebo na nejaké strechy výrobných objektov vo väčšej miere ako v minulosti. Takže táto početnosť inštalácie týchto panelov zvyšuje v podstate aj tú požiarovosť. No dobre, no a na čo si treba dávať pozor? Pozor si treba dať, hlavne je výber správnej teda montážnej firmy, ktorá vám bude realizovať toto dielo, aby mala potrebné teda oprávnenie alebo osvedčenie na montáž, výrobu a vyradenie technických zariadení elektrických. A nie je to teraz len, že to nainštalujeme dnes a bude nám to 10 rokov slúžiť bez nejakej poruchy. Treba sa zamerať aj na nejaké vykonávanie teda kontrol, odborných prehlídok a skúšok elektrických zariadení, revízií týchto panelov a aby bol ten chod bezporuchový. A vy ste vlastne zisťovateľ požiaru. Aké sú príčiny? Prezraďte nám. Povieme si, že kde môže ten problém nastať. Tak samotný problém môže nastať už na samotnom paneli, nejakou tou výrobnou chybou toho samotného panelu a potom, ktorá nemusí byť teda objavená hneď na začiatku, môže sa teda časom používania zhoršovať, čo je teda možné odstrániť alebo zistiť termovíziou, kde potom môže dôjsť teda výmene toho panelu a nemusí to dôjsť až do takého štádia, že by niečo zahorelo. Ďalšia nejaká taká porucha, ktorá môže nastať na samotnej kabeláži. Môže tam dôjsť k vzniku elektrického oblúku jednosmerného. Môže byť zle vybratý materiál na tú použitú kabeláž, ktorý nie je UV stabilný. Dochádza k praskaniu, rozrušeniu teda izolácie vodičov a môže po nejakom čase dôjsť takisto k nejakému paralelnému oblúku na tomto káblovom vedení, jednotlivých stringoch. Ďalšia vec, máme nejaké povalové priestory, kde sú vedené teda kabeláže. V nejakom období hniezdenia hlodavcov takisto môže dojsť narušeniu izolácie mechanickým teda pôsobením toho hlodavcu nejakými kunami. A práve preto je dôležité, aby výber revízneho technika bol správny, aby ste nemali proste revíziu napísanú od stola. Ďakujeme veľmi pekne, bolo nám cťou, že ste nás navštívili a že ste nám to pomohli skontrolovať a my zase pokračujeme ďalej. Dostávame sa do druhej etapy a to sú odborné merania. Iba odbornými meraniami vieme preukázať, či nejaké vlastnosti tej fotovoltické elektrárne sú v poriadku. Vizuálne nevieme skontrolovať ani impedanciu poruchové slučky, ani izolačné stavy. A práve preto veľmi dôležitou súčasťou sú odborné merania. Pri tejto DC skrini by som sa zastavil. Všimnite si, ak sú tu krásne urobené výrobné štítky, označenie. A keď si ho otvoríme, tak je vidieť, že s tým rozvádzačom sa naozaj niekto proste pohral. Čakala nás tu dokumentácia, sú tu DC ističe, aby sa tie stringy dali vypnúť aj pod napätím a pod záťažou. Sú tu všade prepäťové ochrany, ktoré dokonca ich signalizácia sa dá zviesť niekde dole. Je tu označenie, správne IP krytie, štítky, tu je označenie. Akože naozaj takto nejako by to malo vyzerať a samozrejme, že je to aj v zmysle projektovej dokumentácii presne takto. Na základnú charakteristiku musíme ísť vložiť takúto sondu na panely, aby sme vedeli, v akom sú sklone, ako na nich dopadá slnko, akú majú teplotu a toto sa pekne bezdrôtovo prinesie do našeho meracieho prístroja a tým pádom budeme vedieť vyhodnotiť tú charakteristiku. Na to, aby ste vedeli zmerať DC stranu, potrebujete špecializované meracie vybavenie, ako napríklad tento merací prístroj, ktorým viete merať rôzne hodnoty a tým pádom viete preukázať, že či tá DC strana je v poriadku alebo nie je. Na jedno meranie, ktoré sa väčšinou zabúda, je meranie unikajúcich prúdov. Tu sme ho už párkrát urobili a stále je hodnota v poriadku, takže toto je fajn.
Začíname merať AC stranu, kde je dôležité, aby sme vedeli základné hodnoty, ako sú izolačné stavy, impedancia poruchovej slučky, úbytok napätia a tak ďalej. Toto práve teraz ideme robiť. Napríklad na tomto meraní vidíme, že je správne zapojený sled fáz. Jedna zo skúšok je aj kontrola termoskenom na tej DC strane, ale aj túto dopadlo všetko v poriadku. Celý deň sme čakali na dážď, vyzeralo to tak všelijako, ale keďže neprší, tak som si túto z akvaparku požičal hadicu a ja to proste idem ostrgať. Nemyslíte si, že som sa zbláznil, aj v norme je napísané, že veľké fotovoltické systémy treba vyskúšať aj v mokrých podmienkách a my v audite sa proste maznať nebudeme. Buď to dobré je, alebo to nie je. A tu je to super. Námatkovo si otvoríme napríklad tento rozvádzač, tento stredný. A vidíme, že všetko je suché, hej. Nezatieklo nám ani spod šrobíkov, nikde nemáme ani kvapku, takže IP krytie tohto rozvádzača, tak ako je naprosto v poriadku. Po 10 hodinách máme dokončenú našu odbornú kontrolu. No a mne vrta hlavou pán Škvorec, že prečo ste si nás zavolali? Tak chceli sme hlavne vedieť výsledok našej práce, kde robíme chyby alebo nerobíme chyby. Keďže sme na exponovanom mieste Aquapark Senec, tak chceme mať istotu vykonaných prác, či je v rámci legislatívy normy, aj revízie, či náš externý revízny technik správne vyhodnotil závery a zároveň sme tu mali vďaka vám kontrolu aj hasičského zboru, ktorá tu strávila nejaký čas s nami, tak my len dúfame, že dopadlo všetko dobre. Áno, musíme teda naozaj konštatovať, že kontrola dopadlo s kladným záverom. Tá robota je naozaj veľmi dobrá. Projekty zodpovedajú skutočne tej realizácie a my s kľudnou dušou môžeme povedať, že toto je perfektná robota. Ak sa vám video páčilo, prosím, tuto dole nám dajte odber, budeme vďační za sledovanie a zatiaľ dovidenia. Dovidenia.